Existujú dve možnosti, ako môžete komunikovať značku, ktorá má v názve Fun. Poprvé, o tom, že je zábavná, môžete veľa hovoriť. Alebo po druhé, zábavnou sa môže naozaj stať. My sme sa vybrali druhou cestou a rozhodli sme sa nájsť niekoho, kto dá fanfónovskej zábave tvár. A tak sme spravili z Pištu Lakatoša, postavičky z YouTube, hviezdu našej vianočnej kampane. Boli sme kúpiť kapre, vieš, v rybníku. A jak sme ich vybrali vonka, jeden hovorí, že aj druhý, že a tretí, že a potom však hovorí, že má na to školu, že vie. A že čo? S fanfónom môžeš volať 3 kaporom zadarmo po celé 3 roky. Hýbaj aj ty na fanfón. Že aký operátor? S každým novým spotom Fanfón dokazoval to, že je naozaj o zábave. Bol som minule do lesa, s deťmi sa prejsť, srnky, diviaky, všetko behalo hore dolu. Mám do kamošov, čo už majú fanfón a pozerám zrazu podozrivý tretí. Hovorím, kto ty si? On že mrázi. Tu prišli nejaké osoby, za nimi dá 50 darčeky a hovorím, tak neviem, jak mám rozdávať darčeky. Tak idem volať 3 kamošom, bo mám teraz fanfón a môžem volať 3 roky zadarmo. Komu toto poviem, komu zavolám? A tu máš fanfón a s fanfónom môžeš volať 3 kamarátkam zadarmo po celé 3 roky, aká si krásna. Opadla si. Treba mi 3 fanfóny pre 3 kamošov. Ktorý? 3 krále, vieš ktorý? Január, február, október. A keď od nás ľudia chceli ešte viac zábavy, povedali sme im, že Fanfón prinesie Pištu do kina. Nakoniec neprišiel, ale VIP miesta pre seba a pre kamošov prenechal iným. Serus, to som ja Pišta. Tuto fanfón pre mňa a pre mojich kamošov zrobil 4 najlepšie miesta v kine, vidíš? No, pre celebrity, chápeš? Perfektný výhľad, kukurica je tam, kola. Ale my nemôžeme prísť, vieš, takže si tie miesta môžeš zobrať ty. Keď ich chceš, nemám problém. Vstaň, zober kamošov, chyť si tie VIP miesta a všetko je tvoje. Fanfón to platí. Po Vianociach sme celý koncept rozvíjali tak, aby v popredí nestál len Pišta Lakatoš. Novou fanfónovskou hviezdou sa stala Oblina, ktorá mala dovtedy v pištových príbehoch len epizódne úlohy. Budem tvoja kvetinka, nahrala vlastný videoklip, milovaná Oblinka. La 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 láska. dostala sa do telky, Oblina ponorená do kvapaliny je, keď sadne oblina na sedačku sama z lyžu a nemá vyvažovačku, ako hovorí Pythagorova teta. a vo valentínskej aplikácii prespievala valentínky návštevníkov na www.fanfon.sk. Fanfónu sa podľa výskumov počas kampane v cieľovej skupine mladých ľudí podarilo dosiahnuť imidž značky, ktorá je oveľa zábavnejšia ako ostatné. Iných operátorov porazila v niekoľkých kľúčových parametroch. A spoty s Pištom a Oblinou len na vlastnom YouTube kanáli dosiahli 2 milióny videní.